Určite to nie je príjemné, ale hráme profesionálny hokej, len na nás, aby sme sa dali dokopy a pripravili sa na zajtra. Ešte nájdete nejakú silu v kabíne pre zajtrajším zápasom? Určite nájdeme, budeme musieť, dnes si o tom ešte povieme a vyjdeme z kabíny, zabudneme na to, dobre sa vyspíme a zajtra ideme na nich znova. Kedy sa podľa teba zlomil dnešný zápas? Určite v druhej tretine. Výpadok, prestali sme hrať. V tretej tretine sme sa snažili naspäť do toho dostať. Bohužiaľ mali sme tam nejaké šance, nevyužili sme to a super sa udržal náskok. Všetko sa to zlomilo, keď Štadión bol v podstate v najväčšej eufórii. Je to trošku smola, že sme nevyužili. Tak určite je to smola. Tí diváci nás určite hnali dopredu a dostali sme taký gól po odrazenom puku a je na to ďalší. Ťažko sa z toho dostáva, super to využil a pozrieť ďalšie naše chyby. Skúsenosti s takýmito zápasmi, ako nás zajtra čaká, nemáme, ale čo treba zmeniť, čo treba urobiť? Určite treba zmeniť to, že musíme hrať celých 60 minút. V play-off to inak nejde a sú toto rozhodujúce momenty, ktoré sme bohužiaľ dneska nezvládli. Nikto nechce, aby sme zajtra skončili sezónu? Určite nikto. Chceme pokračovať ďalej.